Kosťukom boli na štarte najrýchlejší. Popred určených, ale pre nás neznámych kolách. Najpravidelnejší. No a Richard Billy, mladší, štartový číslo 12. Ten má hneď v prvom kole poriadny náskok. To sme asi nečakali. 80. druhé miesto. Robert Kula. Potom Ivo Havla. Polská posádka Violeta Kovalčík a Michal Pokrivecký. No a tu je 66 na štarte Mari. Veľké problémy Jaromír a Tomáš Krabolovci, tak teraz majú sa doháňať. A Petr Chmeláš tiež ide s tým takým číslom 16. Má, teda motocykl, tá sajtkara má technické problémy, tak verme Petrovi a Renému dojazdiť do konca. Anton Durán, to je jediný. Ťažko sa bude ostatným jeho superom sa ho snažiť dohnať, skôr tam bude o to, kto bude chcieť druhý. A už to máme Ríša Bileho, juniora, Milan Kostík tam. Na druhom mieste už máme Mateja Bolera s Adamom Kostíkom. Tá so štátovým číslom 8, alebo ak chcete 08. Ruskou Čarovinkou. A posádka, pretože túto sajtku jeho spolujazdcom je Jakub Vojtek a Martin Okruh začínala. Po 10 ročiach vlastne na invalidnom vozíku, ale sajtkaru zvláda prostredie. Všetci veľmi dobre poznáte. Takým číslom 13, ale ďalšia posádka v problémoch. To je Michal Hlava s spoločom. Dvoje štarty v rámci jednotlivých podujatí. Ivo Havla stará. Ktorý zo zdravotných dôvodov je tu na Slovensku. Ale plánuje návrat, verí, že počas... akrobatické 81 Petr Mažan a ľudia Hrdlička, pretože práve zväčša tí spolujazdci robia túto disciplínu. Rika Diri, Sobaji. Svojimi členmi týmu, medzi ktorými je aj Janka.
potom dokázal. Tak málo chvíľ po skončení pretekov budeme vedieť, ako preteky dopadli aj na hodnotenie. Chceli už aj Poliaci, Violeta Kovalčík s Michalom Pokrivieckým a takisto tam pravili Michal Poláček so Zuzanou Poláčkovou, sem Karol Matúš s Nuškou Karolinkou, tak to je Richard Bíry, Robo Pogády a Anton Durán startuje a Petr Chmeláč, organizátor smerom po dvoch kolesách prichádzajú do cieľa a tesne Klinik ešte Čeverbík s Parížskom a krásna aj 204 Sedláček.